Dobrý, dnes by som vám rád predstavil dosť unikátnu službu, a to je síce pridávanie web stránok do slovenských katalógov. V podstate ako jediný na Slovensku ponúkame túto službu za dosť smiešný poplatok. A keďže, ako vidíte, máme na to program, celá táto vecička nám môže trvať do hodiny, vzhľadom k tomu, že ide o 70 slovenských katalógov a vy by ste sa v podstate mohli trápiť s týmto deň a pol, takže ak váš čas je drahý, neváhajte kontaktovať nás. A pridávanie do katalógov je vlastne ideálna forma, ako vytvoriť také základné spätné odkazy pre web stránky, začínajúce web stránky, malé biznisy, regionálne biznisy. A niekedy to môže postačovať na to, aby ste vlastne po vybudovaní odkazov v českom, respektíve na slovenskom web priestore v katalógoch a vlastne získali kompletnú autoritu v Google a dominovali v ňom, ak vzhľadom k tomu, že ponúkate unikátny produkt alebo unikátne služby, tak by s tým nemal byť problém a takáto vec môže úplne postačovať. Práve tu môžete vidieť, ako ten program vlastne funguje. Je to polautomat, to znamená, že za každým sa pauzne a vzhľadom k tomu, že nepodporujeme spam a musíme vybrať presnú kategóriu pre jednotlivé, pre každú web stránku. Moravský priemysel. Tento program je takisto na predaj, ak ste SEO firma, máte záujem o niečo takéto. Je to skvelá automatizácia v praxi. Takisto poskytujeme aj iné služby. Prezrite si naše kanály a získate obraz o ďalších možnostiach, ako využiť naše služby. Takže toľko zatiaľ z mojej strany. Ak je záujem, neváhajte nás kontaktovať. Určite sa dohodneme. Majte sa, pekný deň.